Takže ľudia, čaute, vítajte pri mojom videjku a dneska tu ideme farmiť troška búla. Vidíte, že ho mám na 4 power a ideme ho troška vylepšovať. Takže najprv začneme týmto. Šup. OK, stačilo asi. A ideme na to. Samozrejme ja hrávam iba sola, takže ideme na to. Takže ideme. Sakra, za mnou. Ajaj. Pozor, a bam, je tu. Mám ju. OK, ľudia, zatiaľ sa mi darí. No, Nie, ďakujem. Nie, ďakujem. Sakra, poď! No takú som. Nevadí, druhý rang. Kámo, to je fakt na prd. OK. Shit, ja už tu mám niečo. To je 100. Nič moc, ale ako v pořádku. Ak by ste chceli takéto isté videjko, vlastne tu iba takéto vychádza, ale farmenie nejakých, to dajte like a odber. Čakaj, čo som chcel. Zas tu? Čo? Jak vieš, že som tu? Tak to vie, kamo, nie hneď prvý. Nie, nechcem, ďakujem. Fakt? Poď. Kusok. Nie, je po mne. Tak som vravel, sakra. Ja musíte to brať na ovahu. Som začiatočník. OK, ďalšie kolo. Sakra, som sa zasekol, no. Poďme. Niekoho som videl sem ísť, no jasné. Troška sa odvážim a dám. Pane, chudias.
Už je to iba ja a on. Dám win, alebo nedám. Kde je? Kde je? Aha, to je to. Sakra, druhé miesto. Zase. Prosím. Mutácia, bul. Nevadí. No a ja myslím, že môžeme pokračovať, tak ideme ešte to predtým otvoriť. Inak možno bude farmenie aj EMS, lebo za chvíľu mám. Yes, server. OK, pokračujeme ľudia. Dneska tú 6, 7, kebyže ho dosiahneme, tak som rád. Kámo, nie, táto nie, EMS nie, alebo to nie. Nie, EMS ma nesmie zabiť. Nesmie ma zabiť EMS, hlavne nie. Hej, ty si použila, tak ja ťa použiť. Pekne som mu dal, tam to má. OK, ešte dva sú tu proti mne, tak skúsime ich dať dole. Browse left. Aha. Jaj, tu nemám rád. Jaj. Tak mal som malo života, no čo už nevadí. OK ľudia, takže skúsime to ešte troška dať vyššia, som tu 6, 7 a dám to dať a môžeme ukončiť video. No ale ešte ideme. Sakra, ne. El primo. Sakra. Sakra, nedočiahnem tam. Nevadí, idem si toto otvoriť. Wow, zdrám. Nič nevadí, trojka, štvrtý. To mi až tak nevadí. Wow, it's amazing. OK, tak poďme ešte tie 2 kola. No, ten kaktus mi tu bráni, ale... Konečne.
Ešte jeden život, jeden maličký. Ubrať. No, tak už nie, no. Nie, sakra, nechod tam. No, kým tam prídem, tak on sa aj dohýluje. Jasný. O, nie, dobre, dal som ho. OK, pokračujem lidi. Jo, mám to. Teraz skúsime trošku... nie, kašľu na to. Ideme. Čau, si sa ma minulé zabila, ne? Sakra. Fagot. No, sakra nemám. Kde je? Byl som štvrtý. To mi asi nič nepridá, co? OK, ľudia. Máme niečo. Aha. Klikt. Super. Aj to je dobrý. Počkaj, nemám na niekoho vylepšenie. Na tohto. Na poka sa troška vylepším. Už nič. Ja nie, nechcel som ho zobrať. Sakra, tu je bull. Sakt. Ešte jedno kolo a ukončíme to. No hrajte, dajte gól do prdele. Kto je? Kto je? No a ešte je tu pes. Ešte tu Marek s obsom. Počkaj, tu, mám to. Kámo. Win! Máme nakoniec win. Takže ľudia, máme to na slibičke. Myslím, že toto môžeme ukončiť. Tak, čaute.